Video pre Miška a kone 1 za druhé miesto v súťaži. Ahojte dievčatá, tak už som tu, tak si dajte kone do prepravníka a ideme. Dobre, jasné. Tak poď Mandy, poď. Počkajte dievčatá. Čo sa stalo, Vicky? No, chceli sme vám len popriať veľa šťastia. Ďakujem. Tak rýchle, musíme už ísť, meškáme. Tak poď, taxi, poď. Tak, hop. Dúfam, že vyhrajete. No to aj ja. Tak poď. Idem dozadu. Tak ja pôjdem dopredu. Tak, a môžeme ísť. Tak, vystupovať, už sme tu. Idem vám vybrať kone. A vy sa zatiaľ pripravte. O chvíľku neskôr. Tak, dievčatá, ste pripravené? Áno, myslím, že áno. Dobre, tak si zatiaľ môžete skúsiť dráhu, ale nesmiete ju ešte skákať, iba si ju pozrieť. Dobre, tak poď, Mandy, poď. Koľko prekážek tu sú? Bolo tam napísané, že 10. Pre mňa to bude určite ľahké. No, tebe sa to povie, ale ja som ešte len druhýkrát na parkoure. Dobre, tak ja si to idem prejsť. OK, tak ja tiež. Keď si dievčatá prešli dráhu. Už sa to asi začne. Máš pravdu. Pozor, súťažiaci s číslom 1, nech sa pripraví na štart. Aké máš číslo? No, 18. 22. Aha, tohto nie sme my. Tá išla fakt super, nemyslíš? No áno, ale mala až 12 trestných bodov. Aha. Súťažiaci s číslom 17, nech sa pripraví na štart. Za chvíľku pôjdem ja mám stres. Ale no tak, nestresuj sa, v pohode, ako keď ideš na drezúru. Budem musieť to zvládnuť. Keď chceme zachrániť náš ranč, musíme vyhrať. Máš pravdu. To išlo super, mala iba 8 trestných bodov, že? Áno. Idem ja. Súťažiaci s číslom 18, nech sa pripraví na štart. Už idem, dobre. Ukľudni sa, Texas, ja mám stres. No tak, Wendy. Dobre. Teraz. Dobre, tak poď. Hop. Počkať, teraz kade? Dobre, Texas, tu. Texas, pozor. Ach nie, Wendy ide prirýchlo. Stoj! Texas! Poď. Super. Au. Super, Texas. Počkaj, koľko máme trestných bodov? Idem sa pozrieť na tabuľu. Wendy a Texas majú 12 trestných bodoch. Čože? Až toľko? Ach nie. Tak my nevyhrajeme. Wendy? Čo je? Prečo si tam tak šaškovala s tým Texasom? Bola si nejaká nervózna. Tak áno. Ja nevedela som sa z toho spamätať. Nebola som na to pripravená. Tak si mi to mala povedať, že nie si pripravená. Mohli sme si to ešte raz preskúšať. No ale proste... Nejdeš náhodou ty? Nie, ešte idú asi 3 súťažiaci, až tak ja. Tak ja ťa počkám pri prepravníku, dobre? Dobre. Nechápem, ako sme mohli zhodiť až 3 prekážky. Tak čo, Wendy? Ale nič, 12 trestných bodov. Tak mala si sa viac učiť. No čo už. No, idem si asi odstrojiť Texasa. Dobre. O 10 minút neskôr.
Prosím súťažiaceho s číslom 22, nech sa pripraví na štart. Mandy, to sme my, tak poď. Mandy, musíme to dať. Prosím, ver mi a ja ti budem tiež dôverovať. Musíme spolupracovať. Teraz! Hop. Dobre, Mandy, poď. Hop. Super. Skvelé. Hop. Tak poď, Peťka, hop. Super, zatiaľ 0 trestných bodov. Hop. Tak. To nevadí. 4 trestné body. Poď, hop. Posledné, poď. Super. Máme iba 4 trestné body, Mandy. To je skvelé, že? Kate a Mandy majú 4 trestné body. Výborne, bravo. Máme iba 4 trestné body. Super, dievča. Mandy a Kate majú iba 4 trestné body a ja som mala 12. Gratulujem. Ďakujem. Gratulujem, Kate. Bola si úžasná. Ďakujem, dúfam, že vyhrajeme. Tak poď, odsedlám ťa a zatiaľ si oddychni a môžeš sa napásť. Taxi, dneska nám to nevyšlo. Ale sme lepší v drezure, však, chlapče. Chceš byť ešte trochu vonku, alebo chceš ísť do prepravníka? Chcem byť vonku. Tak ťa nechám vonku. Poď tu. O hodinu neskôr, keď už sa preteky skončili. Prosím všetkých súťažiacich, nech prídu do veľkej ohrady. Bude tam hodnotenie. Tak poď, ideme na to hodnotenie. Tak si, už je hodnotenie, ale zbytočne tam ideme. Takže sú tu všetci súťažiaci? Áno. Dobre, tak začneme prvým miestom. Ja sa nemôžem dočkať. Prvé miesto získava Kate s koňom Mandy. Gratulujem, vyhrávate prvé miesto. Mandy, my sme to vyhrali. Dobre, dievča. Dobre, poď, ideme si po cenu. Ona sa má. Druhé miesto získava Kaja na koňovi poézia. Gratulujem. Tak poď, ideme si po cenu. A tretie miesto získava... Prosím, nech to bude Wendy, prosím. Tretie miesto získava Wendy s koňom Texas. Gratulujem. Taxi, my sme vyhrali tretie miesto, ja tomu nemôžem uveriť. Poď, ideme si po cenu. Po rozdatí cien. Kde si dala cenu? Do auta, ty? No ja tiež. Tak ja už idem. Ty? Dobre. Takže to by už bolo asi všetko. Ešte raz sa ospravedlňujem za to, ak si v tomto videu počula nejaké zvuky, tak si to nevšímaj, prosím. A ja dúfam, že sa ti to páčilo. Ahoj.